A my ten posledný ročník vyskladáme tak, aby bol kompatibilný s tým, čo bude študovať potom na tej vysokej škole. Maturovať s nejakou špecializáciou, volejbal, hokej, basketbal a podobne. Takže tam budú zásadné s kanadskými študentmi. Najväčší basketbalový tým v Kanade, naša škola sa stala hlavným ich sponzorom. Právě sleduji záznam naší přednášky o studiu na středních školách v Kanadě. Více informací o programu najdeš v popisu tohoto videa. Dobrý večer, ja vás vítam. Ja teda, ako povedal Peter, reprezentujem, alebo som reprezentant školy ILEC, čo je súkromná škola, čo je niečo iné, ako vám moji kolegovia hovorili, lebo to sú štátne školy. Takže toto bude trošku iná skúsenosť od tej, čo budete mať vlastne, alebo čo by ste mali na tej štátnej škole. Prečo Kanada? Tak už dneska sme mali jednu prednášku, bola to aj pani z ambasády a povedala, že Kanada je 11. najbezpečnejšie mesto, štát, teda krajina na svete a Čechy sú 12. Takže ak sa tu cítite bezpečne, tak potom viete, že aj v Kanade sa budete cítiť ešte bezpečnejšie, takže je to pre vaše deti alebo pre vás je to vlastne bezpečné. Ďalej je to, čo sa týka možno kvality života, je to naozaj v niektorých rebríčkoch číslo 1. Ďalej je tam naozaj, aj čo sa týka vzdelávania, tak sa hovorí, že má jedno najlepšie teda na svete a takisto tam stretnete teda ľudí naozaj z celého sveta. Ako už Peter spomínal, tak my vlastne sme ILEC Education Group, sme skupina vzdelávacia, pod ktorú spadajú jazykové kurzy, ktoré už 25 rokov vlastne vyučujeme v Kanade, v Toronte alebo Vancouveri. Ďalej máme v podstate college programy, ročné, dvojročné programy po strednej škole. A potom vlastne teraz od septembra máme aj ILEC International High School. Cez tieto všetky naše programy ročne prejde viac ako 25 000 študentov, takže naozaj môžete nám veriť, sme už dlho na trhu. Teda naša škola sa nachádza v Toronte. Časom by sme ju teda chceli otvoriť aj vo Vancouveri, ale momentálne sa nachádzame v Toronte. Nachádzame sa v úplnom centre v srdci Toronta. Ak ste niekedy niekto boli, tak sú tam dve hlavné ulice, Yonge and Bloor a vlastne náš campus je na Bloor Street, takže naozaj je to v úplnom centre Toronta. Keď idete z metra, urobíte pár krokov a ste vlastne v škole. Je to všetko úplne nové, takže takto vidíte na fotkách, nie je to žiadna artificial intelligence ani nič také, sú to naozaj naše campusy. Takto to vyzerá vlastne na našich hodinách, to sú naši učitelia a naši žiaci. Momentálne máme 33 žiakov z 9 krajín a v podstate vo februári bude ďalší intake študentov, kde ich očakávame vyše 100 a od septembra okolo 200. V podstate môžete ísť ku nám iba na nejakú skúsenosť. Chcete si skúsiť pol rok, alebo aj menej ako pol rok, možno to bude 2 mesiace v zahraničí na strednej škole, alebo niekto môže chcieť ísť ku nám preto, lebo chce ísť na vysokú školu do Kanady, takže vieme mu urobiť povie nám, ktorú vysokú školu chce ísť, alebo aký odbor a my ten posledný ročník mu vyskladáme tak, aby vlastne bol kompatibilný s tým, čo bude študovať potom na tej vysokej škole. To znamená, že môže si žiak nám vlastne vyskladať tú svoju vlastnú cestu, ktorú chce, čo je vlastne výhodné v tomto prípade, keď vy napríklad pôjdete z Čiech, tak sa pôjdete spýtať vášho riaditeľa alebo niekto to má na starosti, ktoré predmety vlastne musí mať alebo ktoré si môže vybrať. Dnes sme boli spolu na jednom gymnáziu a tam povedal pán riaditeľ, že on necháva slobodu žiakom v tom, že nech si vyberú také predmety, ktoré tu sú ťažké a tam sú ľahšie a tie potom z tých nemusia potom robiť rozdielové skúšky. Takže všetky predmety sú im uznané, ktoré budú mať v Kanade a iba si dorobia vlastne tie predmety, ktoré im budú chýbať. Potom vlastne môže študent maturovať s nejakou špecializáciou, to vám ukážem neskôr, aké máme, alebo jednoducho čisto chce iba diplom mať maturitu z Ontario, z provincie Ontario. Takže buď môže prísť iba na semester, iba na takú skúsenosť, alebo pripraviť sa na univerzitu, alebo dokončiť si, aby mal aj maturitu z Kanady. Naše špecializácie sú vlastne, je to veda, matematika, computer science, engineering, business, finance, social sciences and humanities. Na toto sa špecializujeme, ale hociaký odbor vás zaujíma, tak ako už bolo povedané, môžete si vybrať z predmetov, ktoré vlastne ponúkame. 14 je ich fixných, ale takže nemusíte sa bať, že ak tam nie je niečo, že máte záujem o niečo, čo nie je z týchto špecializácií, tak to vôbec nevadí, lebo vieme sa prispôsobiť tomu, čo potrebujete. Toto je vlastne video z našho campusu, ako to vyzerá.
Hi, everyone. We're here at Alec International High School at Brooks campus. We're here to give you a campus tour, so come with me and we'll show you around. So all the students are going to have an access card that they're going to use to enter the building. So this is the main entrance, and this is the front desk. Where Alpha Lieutenant Therapist will be here to welcome you, and if you ever need anything, she's your girl. This is your hangout area where you're going to have all of your lunches and just spend all your day. We also have a really cool room, 102, where you can spend all your breaks or just anytime you have between classes. And we have a really cool space for you to hang out. We also have an amazing courtyard where you can spend your breaks outside, just grabbing lunch and having some fun. We also have our principal and faculty staff offices over here. And we have another really great hangout area with some really cool art for you guys to just have fun with your break. So we're really excited to welcome you to Alec International High School. If you're interested, email us at info@ihs.com or just drop us an email on Instagram or Facebook. Takže ako vidíte, tak keď sa niekto bude pýtať, že a kde budú mať vlastne, keď je to medzinárodná škola, kde budú mať takú tú právu o kanadskú skúsenosť, tak poprvé to bude teda v Rodne, ak si vyberú Rodnu, a potom vlastne po škole sú krúžky, kde my máme vlastne partnerov iné stredné školy a môžu si vybrať vlastne z krúžkov, ktoré má tá škola, či už to je volejbal, hokej, basketbal a podobne. Takže tam budú zase medzi kanadskými študentmi. Ďalej, neviem, či niekto pozná Toronto Raptors, teda najväčší basketbalový tým v Kanade, tak ILEC, naša škola, sa stala hlavným ich sponzorom, čiže naši študenti budú mať prístup k ich vlastne zariadeniam, ich budovám, budú mať možnosť ísť na nejaké tie hry, ktoré budú za lepšiu cenu, budú mať prístup k ich coachom a trénerom, ktorí môžu vlastne učiť basketbal. Okrem toho, stále máme nejaké aktivity pre našich študentov, budú rôzne, máme rôzne, že karaoke večere, board games, movie night, záleží aké obdobie roku, hej, keď je Vianoce, Valentín a podobne, Veľká noc, tak sa vlastne prispôsobujete aktivity. Ďalej Niagara Falls a rôzne takéto veci, takže každý deň môžu sa pripojiť nejakým takýmto aktivitám. V podstate funguje to tak, že vyberú si jeden semester je vlastne 4 predmety, jeden sa učí po obede, druhý do obeda, takže nie je to tak, že majú vlastne, ja neviem, učia sa jeden deň 5 predmetov, ale učia sa jeden do obeda, jeden po obede, s tým, že keď vlastne žiak ide iba na tú skúsenosť, že nejde maturovať v Kanade, tak mu vieme dať viacej predmetov, ak potrebuje, lebo tamto vieme byť flexibilné. Máme do roka, môžu k nám začať našu školu 4-krát, 2-krát v zime a 2-krát na jeseň. Takže nie je to, že iba v septembri sa začína, alebo iba v januári, ale je to vlastne september, november, potom je to február a apríl a takisto máme možnosť summer school, letnú školu, čo je vlastne mesiac a pol, kedy si môžu priskúsiť vlastne študenti, ako asi by to bolo, keby sa rozhodnú tam stráviť rok, budú mať normálne nejaké predmety, takže je to vlastne mesiac a pol skúsenosť, takže aj na to je možnosť. Máme teda rodiny, alebo máme rezidencie, nie je to, ako hovoril Peter, boarding school, že bývajú v rezidenciách pri kampusoch, ale rezidencie sú mimo kampusu, takže to nie je také striktné. A vlastne potom máme normálne hostiteľské rodiny. Toto sú najnovšie fotky od tých študentov, ktorí začali v septembri, už to asi veľa, už tam je nejaký deň zdania, Halloween a podobne.